Ahojte všetci, takže vítam vás pri dnešnom videu. Nachádzame sa na strelnici Rebel Zone v Hodkovciach a v dnešnom videu si predstavíme, ukážeme možno niečo, čo predstavovať ani netreba. Sú to pištole od značky Gram Power Excalibur, K100, 22 Extreme. Všetky tri zbrane sú už modelového radu MK23. Čo to znamená oproti MK12? Troška lepšie frezovaný záver, lepší na úchop. Model MK23, všetky modely sú už optic ready, čiže súčasťou balenia sú platničky na montáž kolimátorov rôznych značiek. A je tam aj vynovený systém uzamykania, respektíve rotácie hlavne. Model MK12, vlastne celá rotácia fungovala cez valček v ráme. Tentokrát už je ten systém troška iný. Na rame je čapík a hlaveň má frezovanú drážku, po ktorej sa vlastne otáča na tom čápe nižšie trenie. Za mňa celkom šikovný krok vopred. Všetky zbrane MK23, ako som už spomínal, optic ready, vymeniteľné chrbty. Niektoré modely sú vyrábané aj v rôznych farbách, čiže aj fanúšikovia hnedej alebo zelenej si prídu na svoje. A samozrejme zbrane sú obojručné, nazvime to takto. Ovládacie prvky na zbrani sú ako z pravej, tak aj z ľavej strany. Poďme na prvý model. Model Gram Power K100 MK23. Dĺžka zbrane 202 mm, hmotnosť bez zásobníka 785 gramov. Zbraň, ako som už spomínal, je optic ready. Ovládacie prvky ako záchyt záveru, na oboch stranách, obojstranná poistka, obojstranný vypúšťač zásobníka. V podstate nie je nutné to nejako prehadzovať, proste rovno od výroby, či to stlačím sprava alebo zľava, ten zásobník vypadne. Zbraň, polymerové telo, v ňom osadený jednotný kontajner so spúšťovým mechanizmom, oceľový záver a samozrejme Gram Power pištole, čím sú známe. Rotačná hlaveň, krásne vidno, ako tá hlaveň rotuje, čo v podstate spôsobuje to, že je značne znížený spätný ráz. Druhý model, ktorý tu dnes máme, model Gram Power Excalibur. Toto je v podstate vlajková loď značky Gram Power, čo sa týka pištolí, je to súťažný špeciál. Takisto ako aj model K100, obojstranné ovládacie prvky ako záchyt záveru, poistka, vypúšťač zásobníka je v tomto prípade takisto obojstranný. Tento model sa vyrába v dvoch verziách, Excalibur Match. Excalibur Match rozdiel je v tom, že vo vnútri je pridané závažie, ktoré vlastne znižuje spätný ráz. Takisto na zbrani vymeniteľné chrbty, samozrejmá vec, rotačná hlaveň. A jediný rozdiel, taký viditeľný oproti modelu K100, je svetlovodná mucha a vzadu staviteľné mieridla. Ako som vravel, je to súťažný špeciál, čiže takéto mieridla už športoví strelci chcú. O kvalitách tejto zbrane asi veľa netreba rozprávať. Podľa mňa za ňu rozprávajú výsledky športových strelcov, či už v IPSC alebo iných dynamických disciplínach, ktorí s ňou s prehľadom vyhrali prvé miesta na rôznych streleckých súťažiach. Tretí model, ktorý tu dnes máme, je K22 Extreme. Je to taký v podstate menší alebo mladší brat modelu Excalibur, kaliber 22. Je to malorážková pištol. Veľmi zábavná, v rukách sa to chová doslova ako airsoftka, tam proste toto spätný ráz nemá. Tu už ale nie je použitý systém rotačnej hlavne, vďaka čomu je tu možnosť mať hlaveň so závitom a pripojiť na to tlmič. Takisto obojstranné ovládanie samozrejmosťou, optic ready ako všetky zbrane modelového radu MK23, obojstranný výpust zásobníka, vpredu osadená svetlomodná mucha, vzadu staviteľné mieridlá. Toto je geniálna voľba, ak chce niekto lacný a zábavný tréning. Firma Gram Power ponúka široké portfólio krátkych strelných zbraní, ako napríklad tieto tri, ktoré sme si tu ukázali.
Ďalej je tu verzia Q100, identická s modelom K100, akurát nemá kladivo, ale je to Striker. Menší model P1, je to kompaktná verzia K100, model Q1, kompaktná verzia Q100, P1S, to už je subkompakt, takisto sú rôzne modely v rôznych kalibroch, či už 10 auto, 45 ACP, 357 Magnum a tak ďalej. Každý strelec podľa mňa si tam nájde to svoj preferovaný kaliber a preferovanú veľkosť zbrane. Čiže myslím si, že ich ponuka dokáže uspokojiť každého jedného strelca pri výbere krátkej zbrane. Gunpowder Excalibur. Toto je za mňa zbraň, ktorá strieľa sama. Strieľa dieru do diery. Rozšírená poistka. Dokonalá na odloženie palca. Táto zbraň sa podľa mňa nedá chytiť zle. Streľba z toho úžasná. Odpor z púšte minimálny proste. Toto je fakt, že Maserati medzi zbraňami. Tak ako som vravel, táto zbraň nemá spätný raz. Toto je streľba ako z airsoftky na tréning, niečo úžasné a je to zábava. Tá 22 má svoje čaro. Teraz si predvedieme, čo dokáže tento tlmič na Xtreme. Tlmič je takisto výroba Gunpowder. Tieto dve veci sú zrodené jeden pre druhého. Slúchadlá nie sú potrebné. Super, super. Krátku streleckú ukážku z týchto zbraní máme za sebou. Mne osobne Gunpowder neskutočne dobre sedí v ruke. Ergonomia uchopu za mňa niečo neskutočné. Vďaka vymeniteľným chrbtom, ktoré sú súčasťou každého balenia, si myslím, že každý si nájde ten svoj, či už má strelec väčšiu ruku, menšiu, vie si to nastaviť, naladiť tak, aby sa mu držala dobre. Táto tuna malorážková, to je proste niečo úžasné, to je ako streľba z airsoftky, doslova. Toto spätný raz proste nemá, z tohto strieľať je neskutočná radosť. Excalibur, ako som vravel, súťažný špeciál, vlajková loď, to je proste zbraň, ktorá pri súťaži značne dokáže dopomôcť strelcovi. Strieľa sa z nej fakt úžasne. Ďakujem vám za pozornosť pri tomto videu. Opäť by som chcel poďakovať firme DM Arms z Prešova, ktorá nám poskytla zbrane pre toto video. Čaute.